Víta vás Svidy. Jedna z atraktívnych hradných zrúcanín sa nachádza nad obcou Kamenica. Aj keď v súčasnosti ostali viditeľné len zvyšky hradieb a renesančného opevnenia, naďalej patrí k pútavým miestam, v ktorých sa história Kamenického hradu spája so zaujímavou prírodnou scenériou Čergovského pohoria. Hrad leží na západných svahoch Čergova a bol postavený v 13. storočí na vysokom vápencovom brale nad obcou Kamenica. Slúžil pravdepodobne ako kráľovský lovecký hrad. Začiatkom 16. storočia ho prestavali na renesančnú pevnosť, ale už v roku 1558 ho dobili a zbúrali vojska cisára Ferdinanda. Hrad Kamenica dal v roku 1248 postaví gróf spišských Sasov Dietrich Tarzaj. Keďže bolo okolie hradu poľovníckym revírom, predpokladá sa, že tam mohol po poľovačke prespávať aj sám kráľ. Prvá písomná zmienka je z roku 1306. Hrad aj s okolitými dedinami zdedil syn šľachtica Rikolfa, Rikolf II. V roku 1438 ho pre kráľovnu Alžbetu dobili Prešovčania. Na hrade sa vymenilo ešte niekoľko majiteľov. Posledným, kto na ňom žil, bola Anna Tarzaj Drugetová, manželka Juraja Drugeta. Tá sa zúčastnila sprisahania proti Ferdinandovi Habsburskému a hrad odmietla vydať. Dobili ho 16. júla 1556 a odvtedy chátral. Pod zničenie bývalej pýchy na brale sa podpísala aj rodina Tahy. Pred históriou dala prednosť pálenému, pri stavbe liehovarov v Lúčke v 19. storočí použila hradné múry ako lacný stavebný materiál. Z Kamenického hradu ostali viaceré múry. K najzachovalejším častiam patrí severný múr východného paláca. Na hrade prebieha obnova a o jeho zachovanie sa stará občianske združenie Kamenná väža. Dispozícia hradu a jeho členenie sa od prvopočiatkov prispôsobili tvaru hradného brala s dvojicou vyvýšených vrcholov prepojených nižším úzkým sedlom. Predpokladáme, že najstaršia časť hradnou väžou bola postavená na prelome 13. a 14. storočia na západnej vyvýšenine Rikolfom mladším, ktorého potomkovia boli zakladateľmi rodu pánov z Kamenice. Až neskôr došlo k zastavbe východnej vyvýšeniny, ktorá bola priestorovo veľkorysejšia. Najskôr tu postavili pravdepodobne len obvodové hradby a až postupne v 15. storočí dostávali ďalšie časti. To, že na hrade existovali viaceré obytné stavby paralelne, súviselo iste aj so skutočnosťou, že bol majetkovo rozdelený medzi viacerých príslušníkov rodu pánov z Kamenice. So zastávaním východnej vyvýšeniny vznikla potreba prepojenia oboch postavených častí hradbov v pozdĺžnom sedle. Udalosti okolo začiatku 16. storočia prinútili vlastníkov zvýšeniu obranyschopnosti hradu. Preto pristávali prvé predhradie na severnej a východnej strane. Skalná vyvýšenina východnej časti hradu je v súčasnosti najviac prebádaná, pretože sa tu realizovali viaceré pamiatkové výskumy, avšak išlo len o čiastkové výskumy, plocha nie je kompletne prebádaná. Múriva v strednej a južnej časti plochy nie sú zatiaľ preskúmané. Najstaršou časťou je severný obvodový múr, ktorý bol postavený s funkciou hradby. Neskôr k hradbe doplnili objekt na západnú stranu, zrejme baštu, s dodnes zachovanou strieľňou na severe i východe. Až v tretej fáze sa plocha pri severnom múre zastávala obytnými priestormi a východná strieľňa tak bola znefunkčnená. Z novo postavených miestností máme dnes po archeologickom výskume odkryté a v torzálnom stave prezentované dve. Menšia má zachovanú hrubú vrstvu maltovej podlahy a jeden veľký výklenok, v ktorom sa nachádzali drevené police. Do väčšej miestnosti viedol vstup s neskorogotickým kamenným portálom s rovným prekladom. Veľká miestnosť mala drevenú podlahu, z ktorej sa zachovalo len množstvo kovaných klincov a bola zaklenutá klenbou. Pri vstupe na južnej strane bol výklenok s vykurovacím telesom. Na vyššie podlažie viedlo kamenné schodisko, ktoré bolo podľa všetkého situované v rizalite, teda v predsunutej časti. Najnovšie archívne výskumy datujú výstavbu hradu na prelome 13. a 14. storočia. Hrad sa spomína v listine z roku 1343 s poznámkou, že ho nechal vybudovať Rikolf na vlastné náklady.
V doterajšej literatúre sa obdobie výstavby hradu interpretovalo rozlične, rovnako aj najstarší názov obce z listiny z roku 1270. Slovo Tor je najskôr maďarské slovo Tar, ktoré v preklade znamená holý či plešatý. Názov dediny tak mohol poukazovať na jej vznik pod holými skalami. Prvá písomná zmienka o hrade Kamenica je z roku 1306, kedy sa spomína ako Castrum Torku a spolu s jeho príslušenstvami pripadalo Rikolfovi mladšiemu. V tom istom roku, ako zomrel Rikolf v 1361 a krátko po smrti jeho syna Ladislava, došlo medzi Rikolfovými synmi k sporom o spoločné majetky. Okrem vzájomných sporov viedli páni z Kamenice z druhej polovice 14. storočia početné spory aj so svojimi šarišskými susedmi. Poloha hradu nedaleko poľských hraníc dáva predpokladať okrem centrálnej a sídelnej úlohy aj vojenskú aj obranu. Už v prvej polovice 15. storočia existujú zmienky, že na hrade sa zdržiavalo vojsko. Do dejín hradu zasahovala politická situácia, vzťahy s Poľskom, ale i stále sa opakujúce spory medzi príslušníkmi rodu. Nová politická situácia v krajine, v popredí ktorej stálo vyčínanie bratríkov ako bývalých žoldnierov Jána Jiskru, opäť priviedlo pánov z Kamenice do rozličných táborov. O prítomnosti bratríkov na hrade sa prvýkrát nepriamo dozvedáme z listiny z roku 1451 od Košickej mestskej rady mestu Bardejov, v ktorom mu nariadila vyslať pomoc na hrad Kamenica. Ako sa s prameňou ukazuje, bratríci boli zrejme z hradu vytlačení, avšak opätovne sa tam vrátili na jeseň v roku 1456. V hradnom areáli nájdeš niekoľko cestičiek, ktorými sa dostaneš priamo k pozostatkom stien a múrov, ktoré zostali zachované dodnes. Ak budeš mať šťastie, pri dobrej viditeľnosti spozoruješ 3 susedné hrady a je možné okom zachytiť aj Tatry či poľské pieniny. Pre zaujímavosť práve susedné hrady Hanigovský, Šarišský a hrad Kamenica si v minulosti medzi sebou vysiali svetelné signály a takýmto spôsobom sa informovali. Pri infotabuliach popri vyznačenej turistickej trase sú umiestnené drevené lavičky, kde si môžeš odýchnuť. Neskôr som sa presunul na druhú stranu hradného areálu, kde ťa určite zaujme pekne upravená trávnatá plocha. Tá slúži predovšetkým na letné tábory a hradné slávnosti, ktoré sa tu konajú tradične už niekoľko rokov v auguste. Návštevníci sem prichádzajú nielen za bohatým kultúrnym programom, ale aj prezentáciu remesiel či predstavením sokoliarov a šermiarov. Počas prehliadky si nezabudni všimnúť tabuľky, na ktorých sú ilustrované reálne podoby hradu v minulosti. Pýtaš sa, čím je tento hrad významný? Počas archeologického výskumu tu boli objavené kamenné dielové gule, majú skoro rovnaký priemer, a to 125 mm a hmotnosť okolo 2600 g. Považujú sa za slovenský unikát, pretože sa v počte 10 kusov takýto nález na našom území doposiaľ nenašiel. Okrem munície sa zachovala keramika a kosti zvierat z čias stredoveku. Prezrel som si celý areál a po ceste z hradu bola ďalšia cesta ku jazierku. V minulosti totiž slúžilo ako zdroj pitnej vody. Výstup na hrad nie je náročný a zvládnu ho starší aj deti bez väčších problémov. Je prístupný celoročne, bez nutnosti platiť vstupné. Na hrad Kamenica sa môžete dostať z obce Kamenica dobre vyznačeným chodníkom s náučnými tabuľami o histórii a prírodných pomeroch obce a hradného vrchu. Menej náročno žlto vyznačená trasa vedie z obce Lúčky Potoky, odkiaľ je miernejšie stúpanie, preto je vhodná aj pre nenáročných turistov. To by bolo zatiaľ všetko, majte sa krásne.